Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 24. novembra 2016. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý dnes atakoval a prerazil Fibo úroveň na nákup na úrovni 1,055455. Škoda, že trh prerazil nižšie, chvíľku osciloval, išli sme do zisku len 4 pipy, čo je nič. No a potom išiel smerom dole presne tak, aby vybral stop lossy. No a potom sa trh vrátil nad úroveň. Čiže ak náhodou niekto nedal stop loss, tak trh sa vrátil a vybral ešte nejaký mierny zisk. Väčšinou to trh aj tak robí, že keď prerazí nejakú Fibonacciho úroveň, tak potom ide ešte testovať. Niekedy sa dostane na dnu, niekedy ju otestuje na pip presne a vyberú sa potom ďalej v smere trendu. Takže dnes takto trh išiel presne na stop loss. Poďme sa už ale pozrieť na zajtrajší deň, na FIBA, ako to bude vyzerať. Takže zajtra máme niekoľko úrovní. Na nákup, prvá úroveň na nákup 1,046768 a druhá úroveň, tá je veľmi silná, 1,043334. Naopak, prvý predaj je 1,058485 a druhý predaj 1,0674. Poďme sa pozrieť na DAX, ktorý ide stále do strany. Predpokladám, že do strany pôjde aj zajtra, keďže aj z toho dôvodu, že sú zajtra aj sviatok v USA, takže po obede bude likvidita chýbať a trh pôjde, bude málo volatilný. Takže úrovne ostávajú stále rovnaké. Úroveň predaj na 10 848,5, druhý predaj 10 896,4, naopak nákup 10 460,8, druhý nákup 10 414,0. Zajtra bude asi dobrá stratégia nakupovať predaje a predávať nárasty, nakupovať poklesy a predávať nárasty. Pohybujeme sa v pásme okolo 200, necelých 200 pipov. Čiže to môže byť zaujímavá stratégia, nie je to až také veľké pásmo. No a podľa môjho názoru pôjdeme ešte nejaký čas do strany a potom sa trh vyberie smerom nahor. Poďme sa pozrieť na Libru voči americkému doláru. Situácia ostáva nezmenená. Libra ide takisto do strany, ale otázka času, takisto ako na DAXe, kedy už trh otestuje nejakú Fibonacciho úroveň. Na Libre je to prvá úroveň na predaj 1,2611, druhý predaj 1,276364, naopak prvý nákup 1,2210 a 1,2059 až 60.